V posledných dňoch sa asi mnohí pozastavili nad otázkou, či sankcie fungujú, keďže rubel dramaticky posilnil a tak už neplatia tradičné vtipy o znehodnotenej mene. Teda aspoň na prvý pohľad. V tomto videu sa na zhodnocujúci rubel a sankcie pozrieme bližšie. Pred inváziou Ruska na Ukrajine sa rubel pohyboval niekde na úrovni 70 až 76 rublov za dolár. Hneď po začatí invázie sa znehodnotil až na 100 a neskôr po uvalení prvých sankcií sa dostal niekde na 135 až 150 rublov za dolár. Pričom najnižšiu hodnotu mal začiatkom marca. Od polovice marca prakticky rubel posiluje a v súčasnosti sa obchoduje 1 dolár za toľko rublov ako pred inváziou. Na prvý pohľad to vyzerá, že sankcie asi nefungujú, keďže centrálnej banke sa darí zachraňovať rubel a jeho hodnotu dostala prakticky na hodnotu spred invázie. Má to ale malé ale, respektíve veľké ale. Ale najprv si zhrňme terajšiu situáciu. Hneď po začiatku znehodnocovania rubla reagovala centrálna banka Ruska tradičnými nástrojmi, ktorými by reagovala akákoľvek iná centrálna banka, keby sa začali výpredaje jej meny. Zvýšila základnú úrokovú sadzbu z 9,5 na 20%, čím chcela zabrániť tzv. Runu na banky a samozrejme pre istotu zavrela aj moskovskú burzu na najdlhšie obdobie od jej vzniku. Rovnako postupne prišli v spolupráci s vládou ďalšie obmedzenia. Ruské firmy musia 80% svojej zahraničnej meny, ktorú za obchod obdržia, zameniť za rubel a pravdepodobne zamenia aj zvyšok, keďže obchodovanie dolárov a eur je v Rusku teraz celkom problematické. Najprv ani bežní ľudia nemohli do septembra vyťahnuť viac ako ekvivalent $10,000 v zahraničných menách. To sa pred pár dňami trocha zmenilo. V súčasnosti platí obmedzenie $10,000 na mesiac, avšak len pre ľudí z iných krajín ako z tých, čo uvalili na Rusko sankcie. A prakticky aj tak bežní Rusi sa k účtom v zahraničných bankách nedostanú, keďže tie sú blokované Západom. Na podporu rubla začala centrálna banka rozpredávať aj svoje zahraničné devízové rezervy, teda tie, ku ktorým mala prístup, keďže Západ jej približne polovicu, ktoré mala v zahraničných bankách a depozitároch, zablokoval. Paradoxom je, že sa na mesiac odmlčala a nezverejňovala výšku svojich devízových rezerv a začala s tým až teraz na konci marca. Ukázalo sa, že od začiatku vojny tak spálila $37 miliárd na podporu rubla. Analytici počítajú, že zvyšné rezervy by jej stačili možno tak na pol roka. Skrátka, centrálna banka spravila všetko preto, aby peniaze z rubla do iných mien neodchádzali a aby udržala bankový sektor pokope. Aj v dôsledku toho môžeme vidieť cenu rubla takú, aká je. Ale ako som spomínal, má to svoje ale, pretože ekonomická situácia v Rusku a ani opatrenia sa veľmi nezmenili. Centrálna banka síce 8. apríla znížila základnú úrokovú sadzbu z 20 na 17%, avšak v tlačovej správe priznáva, že stále bojuje s nestabilitou v ekonomike. Čo dokazuje napríklad marcová inflácia, ktorá medziročne stúpla na necelých 17%. Keby sme si ju rozmenili na drobné a pozreli sa na konkrétne produkty, tak uvidíme, že niektorým produktom celkom slušne vzrastla cena. Samozrejme, mnohé z nich budú produkty importu a firiem, ktoré oznámili odchod alebo aspoň pozastavenie pôsobenia v Rusku. V súčasnosti je takýchto firiem viac ako 600 a zoznam sa stále rozširuje. Ako teda môže byť sila rubla rovnaká ako pred vojnou? No, kvôli obmedzenia. V trhovej ekonomike totiž platí, že cena niečoho, čo je problém predať či kúpiť, nie je cena. Rubel prakticky nekúpite ani nepredáte na trhoch na západe a jeho cena sa ani nepublikuje. V Rusku je jeho obchodovanie obmedzené, čiže porovnávať stav pred vojnou, kedy to bola mena ako hociaká iná, s dneškom nie je úplne správne. Zaujímavé môže byť sa pozrieť na výmenný kurz v bankách alebo zmenárniach v krajinách, kde sa rubel stále obchoduje. Tu vidíte, aký je spread, teda aký je rozdiel medzi kúpnou a predajnou cenou, čo len dokazuje, že obchodovanie rubla je problematické a nie je to trhová cena v pravom slova zmysle. Podobne to dopadlo aj s moskovskou burzou. Síce sa po mesiaci otvorila, ale skôr je to taká potemkinová burza, keďže stále je zakázané predávať, teda shortovať akcie firiem, ktoré sa tam obchodujú. Čiže môžete sa na webe pozerať na nič nehovoriace čísla. S rublom stále súvisia aj energetika, teda ropa, plyn a uhlie.
pričom na prvých dvoch je Európa silno závislá. Určite ste zachytili v predchádzajúcich dňoch spor o tom, či platí za plyn v rubloch, ako to požadoval Vladimír Putin. V zásade išlo od začiatku o politickú hru a šikovný ťah zo strany Ruska, ktorého cieľom bolo prezistiť jednotu európskych krajín. Iný ako reprezentatívny význam to nemalo. Dôvod je celkom jednoduchý. Ruskí exportéri tak či tak majú povinnosť sa zbaviť zahraničných mien a predať ich za ruble, čím posilujú domácu menu. Keby sme platili za plyn rublami, akurát by sa tak práca zjednodušila centrálnej banke, ktorá podľa ekonómov teraz nevie veľmi operovať na forexe a musia túto rolu súplovať komerčné banky, ktorým to samozrejme štát diktuje. Tie na trhu následne predávajú zahraničné meny a kupujú ruble. Keby Západ na túto hru pristúpil, tak by to banky skrátka nemuseli robiť a Západ by sa staral o kúpu rublov. A samozrejme ide o politické riziko, lebo Západ by dal najavo, že kvôli plynu obíde svoje vlastné sankcie a svoje vlastné postoje. Nakoniec sa ale nič nestalo a v Gazprombank len bol zriadený tzv. K-account, na ktorý Západ posiela platby vo svojej mene a Gazprombank to následne zamieňa na ruble a posiela firma. V konečnom dôsledku to bola len bublina, alebo ako sa po novom na Slovensku vraví, len sa zavzdušnil priestor. Samozrejme, diskusia okolo platieb za ropu a plyn je stále na stole a zvažujú sa všetky možné rizika. Pri plyne to vyzerá, že by minimálne východná Európa pri okamžitom odpojení dostala prídelový systém a ceny by vystrelili a priemysel by sa dostal do problémov. Otázne teda nie je, či by u nás boli problémy, ale skôr, v akom rozmere by boli. Stále však platí, že každé euro či dolár, ktorý dáme Rusom za ropu a plyn, je obratom použitý na financovanie vojny. Tu veľmi diskutovať netreba. Dokonca v súčasnosti má Rusko historicky najvyšší prebytok platobnej bilancie, keďže nerastné suroviny stále predáva, ale import sa prakticky zo západu zastavil. Ropa je trochu iná téma, ale o tej bude ďalšie video. Keby ste k nej mali nejaké otázky, tak kľudne mi napíšte dole do komentárov. Rubel v konečnom dôsledku na papieri vyzerá fajn, ale realita je horšia, keďže sa zo strany západu nič nezmenilo. Ba čo viac, prijali sa ďalšie sankcie po udalostiach v Buči. A západ by sa mal odpojiť od ruského uhlia a sankcionovať aj banky, ktoré doteraz kvôli tomu, že dostávajú platby za plyn, boli mimo sankčného zoznamu. Navyše sa zoznam sankcionovaných osôb rozšíril o Putinovú rodinu. Rusko sa dokonca technicky môže dostať do platobnej neschopnosti. Rusko malo tento týždeň zaplatiť kupón vo výške $650 miliónov zo svojich dlhopisov, kde veriteľmi sú spoločnosti a osoby zo západu. Doteraz im západ umožňoval platiť zo svojich zmrazených rezerv, avšak v pondelok banka JP Morgan Chase, ktorá sprostredkuje splátku, neprijala platbu. Američania chcú otvorene donútiť Rusko, aby platilo zo svojich rezerv, ktoré má v krajine, alebo z príjmov z exportu. Rusko následne v stredu povedalo, že zaplatilo v rubloch, avšak to sa považuje za porušenie zmluvných podmienok. A pravdepodobne by to ani veritelia, ktorým platby následne rozosiela JP Morgan Chase, neakceptovali. Ratingové agentúry pritom otvorene hovoria, že pokiaľ Rusko do 30 dní od splatnosti nenaplní zmluvné podmienky, tak sa môže ocitnúť v defalte. Čo bude nasledovať potom, je otázne, keďže v súčasnosti by len blázon investoval v Rusku. Rovnako stále visí vo vzduchu otázka, čo bude robiť Čína a India, keďže to sú posledné dve veľké krajiny, ktoré by mohli Rusku aspoň obchodne pomôcť. A nezabudnite, keď sa vám toto video páčilo, dajte mu like a tomuto kanálu odber, aby ste žiadne ďalšie video nezmeškali.